vás na dnešnom tlačovom briefingu, kde by som chcel reagovať na výzvu Radoslava Procházku zo včerajšieho dňa, ktorú vyslovil v relácii Téma dňa v televízii Teatry. Radoslav Procházka vyzval prokuratúru, aby zverejnila v podstate kľúčový dôkaz v celej kauze, ak by som mu nazval tú kauzu pol na pol. A keďže mi dnes viacero novinárov volalo, že či túto nahrávku nezverejním ja, tak považujem za dôležité a lepšie takýmto spôsobom odpovedať všetkým na túto výzvu, alebo teda na túto otázku. Keď pred skoro vlastne 10 mesiacmi som zverejnil, že niečo takéto sa stalo, tak Radoslav Procházka najprv tvrdil, tá prvá reakcia bola, že vlastne nikdy sa so mnou na takúto tému nerozprával. To bola prvá reakcia. Dušoval sa zároveň, že pôjde na detektor lži a ako vieme, tak nikdy na ten detektor nešiel. Všetci si môžeme klásť otázku, prečo. Následne alebo jedným dýchom sa mi vyhrážal, že podá na mňa trestné oznámenie za ohováranie, za krivé svedectvo a neviem, aké ešte trestné skutky. Doteraz za tých 10 mesiacov žiadne trestné oznámenie nepodal. Takisto si dávam otázku, prečo. Keď som povedal následne, že existuje nahrávka, lebo si robil z toho srandu, že to je, ak pôjde na detektor, ak tam budú svietiť všetky svetielka a bude to show ako v americkom filme, tak som povedal, že nech si teda nerobí takú až veľkú srandu, lebo existuje z toho nahrávka. Tak vtedy povedal, že žiadna nahrávka určite neexistuje, že nebude určite pravá a že za ten čas, kým som teda tvrdil, že nahrávku nemám, tak som si tú nahrávku dal vyrobiť a iba som zmixoval jeho slova z jeho iných verejných vystúpení. Keď časti tejto nahrávky unikli na verejnosť, tak Radoslav Procházka vtedy tvrdil, a pamätám si dodnes tie pamätné slova, keď povedal: je to môj hlas, hrdo sa k nemu hlásim, len je šikovno zostrihaný. Čiže zase vtedy tvrdil, že teda áno, už bolo evidentné, že asi ťažko poprie, že to je jeho hlas a ťažko ľudí presvedčí, že to je nejaký dubler, ale zase povedal, že vlastne ten hlas je prestrihaný a účelovo spravené vlastne poskladané slova a vety tak, aby povedal to, čo nikdy nepovedal. Vtedy zároveň tvrdil teda, že nikdy sa so mnou nebavil o tom, že by platil nejakú inzerciu takzvané teda pol na pol, a keď sme sa niečo bavili pol na pol, tak to bolo, že zaplatí polovičku pred uverejnením, polovičku po uverejnení a tak podobne. Dnes je evidentne, že po 10 mesiacoch sa had prestal krútiť. Možno si kladieme otázku, že čo sa zrazu stalo, ako je možné, že zrazu má úplne iný názor a otočilo 180 stupňov. Odpoveď je veľmi jednoduchá. Minulý týždeň si Radoslav Procházka a strana Sieť najali nových tzv. Spin doktorov, alebo teda reklamnú agentúru, ktorá sa im má starať o imidž. A je evidentné, že títo páni, ktorí síce pred rokom nazvali Radoslava Procházku po zverejnení tej kauzy ako korunovaného klamára a vlastne urobili k tomu dosť siahodlhý elaborát, ktorý medzičasom zo svojho blogu na smečku zmazali, tak dnes, keď ich platí, tak už zrazu hovoria, že nie, Radoslav Procházka nie je korunovaný klamár, ale Radoslav Procházka je iba obeť nejakého zločinca Matoviča. Je evidentné, že kolega Procházka sa rozhodol urobiť tento krok iba preto, lebo mu to poradili a povedali mu, že treba sa tejto kauzy zbaviť čím skorej, lebo jednoducho môže spôsobovať problémy, ak by bola ťahaná ďalej k voľbám. Evidentne sa boja toho, že by celá nahrávka bola zverejnená niekedy v čase pred voľbami, v období, ktoré je pre štandardných politikov veľmi nebezpečné, lebo bohužiaľ takí tí štandardní goriloví politici, o ktorých sa v Gorile píše, tak sa vyjadrujú, že ľudia sú s prepáčením hovno, ľudia si pamätajú posledné 3 mesiace a tým pádom politik v podstate môže robiť roky čokoľvek. Podstatné sú posledné 3 mesiace, aby neboli nejaké negatívne signály, tým pádom všetko je v poriadku. Čiže zrejme na základe týchto rád kolega Procházka teraz prišiel, alebo teda zásadne zmenil postoj a chce, aby tejto kauzy sa čím skorej zbavil. Aby teraz možno, áno, dobre, zverejní sa celá nahrávka, aby ľudia teraz si párkrát odpluli, aby si zanadávali, aby teda uznali, že teda fakt ten Procházka nás klamal, ale dovolie vlastne za tých nejakých 11 mesiacov so svojimi rečami o tom, ako chce on, strana Sieť a vymenuje ďalších 10 ľudí, ako chcú robiť poctivú verejnú službu z politiky, tak týmto to nejakým spôsobom premáže a ľudia vlastne nakoniec
pred voľbami alebo vo voľbách pri vhadzovaní volebného lístku už dávno nebudú vedieť, že nejaká kauza s kolegom Procházka bola spojená. Teraz dovolte moje stanovisko teda k výzve k zverejneniu nahrávky samotnej. 6 mesiacov som vlastne odkedy som vyzýval Radoslava Procházku, aby mi dal súhlas, aby som mohol beztrestne zverejniť nahrávku celú v plnom rozsahu, tak 6 mesiacov som márne čakal. Až do decembra minulého roku. A v decembri minulého roku nahrávku v plnom znení odo mňa aj s telefónom, na ktorý som tú nahrávku nahral, tak prevzala Národná kriminálna agentúra. Pod dohľadom najprv generálnej prokuratúry, následne špeciálnej prokuratúry, Národná kriminálna agentúra ešte aj dnes dokazuje, alebo teda vykonáva odbornú expertízu, ktorou má v podstate dokázať pravosť, autentickosť nahrávky, má dokázať, že nič na tej nahrávke nie je zostrihané, že nie je to nejaký náhodne urobený mix dovtedy vyslovených Procházkových slov, ale že to je naozaj autentický hodinový záznam rozhovoru mňa spolu s ním. Z tohto dôvodu, keďže dnes tá nahrávka vlastne 4 mesiace je už kľúčovým dôkazom v aktívnom procese vyšetrovania Národnej kriminálnej agentúry, kým nebude ukončené vyšetrovanie, ja osobne nahrávku zverejňovať nebudem. Ak by som ju dnes ja zverejňoval, by som sa dopúšťal práve marenia v podstate vyšetrovania alebo trestného konania a tým pádom by som úmyselne v podstate porušil zákon. Navyše nechcem pristúpiť vlastne, alebo teda výjsť v ústretí stratégii Radoslava Procházku a jeho nových poradcov, ktorí mu teda zrejme poradili, že blíži sa Veľká noc, tak patrilo by sa rituálne obetovať pred Veľkou nocou a ľudia ho potom zrejme budú ľutovať a na Slovensku máme radi martyrov. Taktiež, ako poznám Radoslava Procházku, tak verím, že ak by som aj dnes ja pristúpil k zverejneniu nahrávky, tak hneď okamžite bude tvrdiť, že nahrávka opäť v tejto podobe, v tej celej, ako by bola zverejnená, že je zostrihaná, tak ako to opakovane doteraz vždy tvrdil. Čiže aj preto je lepšie určite počkať na výsledky odbornej expertízy, ktorá potvrdí jej právosť a tým sa zároveň potvrdia moje slová, že Radoslav Procházka chcel spáchať daňový podvod, platil svoju kampaň z nelegálnych prostriedkov a tým podvádzal hlavne svojich voličov. Samozrejme, ak sa generálna prokuratúra z akýchkoľvek dôvodov rozhodne zverejniť túto nahrávku, ja to ako občan len a len privítam. Vždy som bol za zverejnenie nahrávky v plnom znení. Ale obávam sa však, že zákon to prokuratúre doslova zakazuje, lebo podľa zákona, o to, čo som sa informoval, tak dôkazy, ktorými disponuje prokuratúra, v prípravnom a predprípravnom konaní, tak prokuratúra zo zákona nesmie zverejňovať verejnosti. Inak povedané, Radoslav Procházka ako ústavný právnik, ako predseda ústavného výboru v Národnej rade donedávna, ako človek, ktorý veľmi dobre vie, že prokuratúra nesmie zverejňovať dôkazy v predprípravnom a v prípravnom konaní, tu hrá divadielko na ľudí. Tvári sa, ako chce on, aký je on teda dobromyselný, ako chce, aby prokuratúra zverejnila nahrávku, hoci vie, že od prokuratúry vyžaduje vyslovene protizákonnú činnosť alebo vyžaduje úkon, ktorý je vyslovene v rozpore so zákonom. Ja sa pýtam, na čo také divadlo? Radoslav Procházka, verejne ti odkazujem, stačilo tých Procházkov čin, začni byť konečne normálnym človekom, nehraj sa tu na blbých s nami, alebo sám sa netvár, že nepoznáš zákon. Veľmi dobre vieš, že prokuratúra nahrávku zverejniť nemôže. Veľmi dobre vieš, že takisto ja by som sa dopustil v tomto štádiu vyšetrovania, marenia vyšetrovania a taktiež by som vytváral vlastne nenáležitý verejný tlak na vyšetrovateľov. Ja v žiadnom prípade nebudem akýmkoľvek spôsobom, a ešte aj takýmto by som povedal, takýmto hlavne teda vytvárať tlak a manipulovať alebo ovplyvňovať názor alebo teda vyšetrovanie, ktoré prebieha. Vopred na samý záver chcem upozorniť všetkých, ktorí majú takú nejakú nádej alebo dúfajú, že keď sa nahrávka v plnom rozsahu zverejní,
že sa potvrdia slova Radoslava Procházku, že nikdy nežiadal odo mňa platbu pol na pol, čo je v podstate tá kľúčová časť z celej kauzy, takže títo ľudia márne dúfajú. Po zverejnení celej tejto nahrávky sa len dokáže, že čokoľvek, čo som tvrdil, tak je pravda, a len to zapadne do kontextu. Nikdy som netvrdil, že to, čo bolo zverejnené v lete minulého roku, že je zverejnená celá nahrávka, a vždy som tvrdil, že sú to len ucelené tie podstatné bloky, ktoré ako logicky a časovo nasledovali. Pomedzi to je niekoľko balastu, ktorý vôbec žiadnym významovým spôsobom nahrávku neposúva dopredu. Dnes je evidentné, že Radoslav Procházka touto nahrávkou disponuje, lebo vlastne v čase, keď aj bola zverejnená či tá časť, alebo keď som o nej hovoril, tak vôbec nevedel, čo vlastne sa na nej nachádza. Dnes presne vie, ktoré vety sú na konci tejto nahrávky, čo ako obvinený mal právo sa zrejme zoznámiť s týmto spisom a nahliadnúť do spisu a vypočuť si nahrávku, a ako obvinený mal právo si aj vyhotoviť kópiu z tejto nahrávky. Predpokladám, že keďže toto právo mal, tak ako právnik určite toto právo využil, čiže keď Radoslav Procházka nahrávku má, nech sa páči, nech si ju zverejní. Nech tu nehrá divadlo a nech nevyzýva prokuratúru, aby porušovala zákon, nech nevyzýva mňa, aby som porušoval zákon a maril vyšetrovanie. Keď nahrávku má, keďže hovorí, že pozná jej obsah, tak nech ju láskavo zverejní.